today is gonna be the day that they're gonna throw it back to you. By now you should have somehow realized what you gotta do. Čau. Čau. Aha, čaute. Čo chcel Lukejka? Nič nechcel. Akože nič nechcel, videli sme ťa, ako ťa pritisol na chodbe. A ako sa ti roztriasli kolena. To kvôli lejcvikle farebnej? Chcel vedieť, že či viem, čo mi tatuje. A čo si mu povedal? No, ako to dopadlo? Dostala pokarhanie, riaditeľské. Ale jemu som nepovedal nič. No, super. Počkaj, čo sa on stará? To je ďalší idiot, čo nás sem prišiel buzerovať? Asi by sme mu mali naznačiť, nech sa drží späť, nie? Ja som za. A ty, Žamboch? Čo? Čo? O piatej pri Slomárovi. Ešte a donies avokádo. Na čo? Tomu stačí, aby sa zosral na počkanie. Ja. Ráno si to nájde hokejka ako pozdrav na dobré ráno. Dobre. O piatej pri Somarovi. A donies avokádo! Because